Jakubko. Po dlhom 12-hodinovom lete sme konečne pristáli na letisku v Bangkoku, zobrali naše kufre a presunuli sa na ďalší let, ktorý bol do Koh Samui. Tento let trval už len príjemných 50 minút a musím vyzvihnúť, že Bangkok Airways nám dokonca dal plnohodnotné teplé jedlo. Z Koh Samui sme potom zobrali 30-minútovú speedboat na Koh Phangan, ale to už som fakt nemala energiu vlogovať, takže vidíme sa na Koh Phangan. Už ideme na hotel, takto sme tu naplnili, takto, ako po ľudí. A tak ideme. A batože nám asi o chvíľu vypadne. Dobre, takže poďme sa pozrieť do nášho A29 apartmánu, honeymoon apartmánu, alebo sa najprv pozrieme na výhľad. Je nádherný, tu máme toto, ako sa to volá, neviem. Plus máme náš mangovník, tu VIP mangovník, čiže si berieme manga domov. Ale výhľad krásny, cítime sa ako kde, ako v džungli. A teraz otvorím to. Aha, neotvorím to. Jej, tu sa to už chladí. Krásne, jej, máme krásnu postel, towels policy, OK. Máme, čo máme? Telku máme, chladničku máme, všetko máme. Myslím si, že taký vyšší štandard na Thajsko. Čiže krásny apartmán a poďme sa pozrieť ešte na kúpeľňu. Haló. Svetlo nefunguje. Už je skoro 5 hodín večer, čiže aj zašlo slnko. Ale chceme sa pozrieť na pláž. A tu máme takú reštauráciu zároveň pri našom apartmáne. Čiže vlastne tu je takáto reštaurácia. Krásno, celkom fajn vibe. A tam dole sa potom asi zíde k pláži. Takže ideme sa pozrieť. Wow, ježiš, to je krásne. Ježiš, to je nádherné. Láčka. Ježiš, to je tak pekné. Wow. Preboha. Počkaj, ja to chcem vidieť všetko. Wow, to je pekné. Jej, to je krásne. Wow, dobre, ideme nižšie. Poď. Wow, tak toto áno. To bude naša honeymoon večera, láska. Krásne, aha, wow, tak to je riadna romantiárna. No a už schádzame dole definitívne k pláži. Kakšie koľko schodov, budeme riadne nakrokované. Dobre. Jemine, to je krásne. Láska, čo robíš? Dobrú pláž som vybrala, náš hotel. Wow, to je príjemné. Krása. No ja som unesená, aké tu je ticho. To je asi súčasť, nie, to nie je súčasťou nášho, tu je nejaký bar. Čo robíš? Prvý kontakt. Jaká teplá voda. Wow, ako tak je
teplá voda, že by sme si prijali, aby aj trošku možno bola studenčia, popravde, ale hlavne z toho sa teším, že nie sú vlny, pretože stále keď sme boli na Sri Lanke, na Bali, tak boli neskutočne veľké vlny a ja som niečo hľadala, že kde bude takto pokojne a vlastne ten Koh Phangan bol úplne tým takým zosobnením, že nie sú tu také vlny. Takže super a tu vlastne máme naše ubytko a tu sú potom, na tejto pláži sa volá Hat Yao, ďalších zo pár barov, takže každý deň si spravíme pohodičku v nejakom inom tom plážovom bare a dáme si tam raňajky, obed, drinky, kávy, piva, všeličo možné a budeme jednoducho oddychovať a nerobiť nič. Ale to nás asi veľmi dlho nebude baviť, takže pôjdeme samozrejme sa pozrieť aj spoznávať celý ostrov. Ale na toto sa tešíme. Zajtra ráno, tu vyvalení, my dvaja, good vibe, hudba a to je všetko. OK, pijeme. Sme si neštrngli. Prvý čang na zdravíčko. To je dobrota. Ja milujem ten čang. Ja vieš, že nemám rada pivo. Ja nemám rada pivo, babi, ale čang tajsku. Ja nechápem, milujem. Na zdravie. Tak, náš prvý deň. Zuzana má topiť. Nie, nemám v úmysle topiť. Náš prvý deň nejakú bude topený. Nie, utopený. Mačame sa v teplej vode. Už a máme západ slnka, ale slnko už zašlo. Chceli sme vám ho ukázať, ale zajtra vám ho ukážem. Bol krásne oranžové, ako psa. Ako by sme to nazvali? Jak nič, neviem. Sa neinšpiroval sa, čo? Jakub sa... Neinšpiroval? Jakub sa realizoval a fotil nádherné portréty západu slnka. Takže to vám dáme tu. Krásne fotky. Nie. A my si ich spravíme potom ako obrazy. Tak. Domov. Domov. Na stene budú. Dobre. A budeme mať spomienku, že vlastne to bol náš prvý deň tu na Koh Phangan. Ešte, no a... ukážte, bývame, ne? Tak to zajtra im ukážeme. Tam hore bývame. Neviem, ideme sa tam máme aj reštauráciu, idem sa teraz napapkať, lebo už sme hladní, celý deň sme nejedli vlastne poriadne jedlo, len polietadlo a podobne. Takže idem sa napapkať, niečo fajné. No samozrejme, prvé jedlo dňa, čo? Pad Thai. Ja mám s tofu a zeleninou a Jakubko má s kuracím mesom, toľko o tom rozprával, no tešíš sa, láska? Povedz. Výborne, ideme papať, dobrú chuť. Ešte čakáme na Jakubkové full English breakfast a potom nás čaká nádherný deň na pláži, ale zatiaľ je zatiahnuté, takže čakáme, že vyjde slniečko, má pršať, tak uvidíme, čo to bude. Thank you. Ešte sme dostali niečo, takže ideme sa na to pustiť. No a teraz uhádni, že kto si to viac užíval, ja alebo Jakub. Tak to bol Jakub asi hodinu vo vode od 11. do 12. Potom som ho už musela vytiahnuť, pretože bolo fakt silné slnko a bol to náš prvý deň na slnku, tak sme sa išli skryť na náš bungalov, kde si on robil Duolingo švédčtinu a ja som si zacvičila. Ako môžeš vidieť, na pláži nebol takmer nikto, bolo to úžasné, jednoducho bolo ticho a len hudba z nejakého baru a fakt sme si za tú hodinku oddychli. Presne preto sme si vlastne vybrali ostrov Koh Phangan. Chceli sme, aby tam bolo veľmi málo ľudí, aby bol úplný kľud, pohoda a to sa nám fakt splnilo. Ja som si priniesla yoga matku, pretože chcela som, že si tu aj budem trošku cvičiť a chcela som sa teraz ponaťahovať, dať si taký jemný pilates a fakt som si skvelo zacvičila, počula som šum mora, ten vánok, vtáčiky, všetko úžasné, takže máme tu takú terasku, takže to je super. Vidíš, aj ti ukážem výhľad. Takýto.
Takže perfektné. Aj ti dám odkaz do popisku tohto videa na toto ubytovanie, pretože nemám mu čo vytknúť zatiaľ, vážne. Všetko je tu čistota, je tu reštika, je tu na pláži, máš výhľad, máš súkromie, svoj vlastný bungalov a za perfektnú cenu. Takže ak by si tu niekedy bola na Kopangan, tu určite zájdi, aj pláž je perfektná. No a my si ideme napapať, lebo sme veľmi hladní už. Napadá ma však jedna vec, pretože ako vidíš, tieto schody náš bungalov bol úplne hore a stále tá cesta hore-dole k pláži nebola úplne najľahšia, takže ľudia, ktorí majú problémy s kolenami, neodporúčala by som takéto bungalovy si zarezervovať. Avšak mám riešenie, pretože všetko má svoje riešenie. Dajú sa zarezervovať aj bungalovy s výhľadom na bazén. Je tu aj bazén v tomto ubytovaní, perfektný. A tam tí ľudia nemusia chodiť hore-dole týmito schodami. Obedíček. A Pad Thai samozrejme. Yes. Poďte. Ahoj, Halko. Ahoj, ty ješ preč? On ide preč. On je normálne preč. Jakub, ja za ním idem, on ide preč. Poďte, neboj sa. Neboj sa. Pozrite sa, čo tu nájdete na tomto ostrove. Na každom kroku marihuana. A teraz už vidíme, že to sa to v pohode takto sadí. Hej, tu je normálne ubytovanie, reštaurácia a oni si tu vlastne pestujú svoju vlastnú. A my, keď sme išli po pláži, tak sme videli predávať týpka, že a, kúpte si taká prichuť, taká, taká. A teraz pozeráme, že to je fakt crazy wow. Takže hneď sme na to pozerali, že ako to teda majú s drogami. A pozrite sa v preklade, že Thajsko má veľmi striktný zákon proti drogám a ich vlastne vlastníctvu a trafficking, neviem preložiť. Čiže a tu posledná veta, pozrite sa, že drogy môžu viesť až k trestu smrti. Wow, tak ja nerozumiem už absolútne. Takže taký fun fact o Thajsku, pretože my sme vedeli, že v Thajsku sú drogy nelegálne, takže sme nechápali, prečo všade cítime marihuanu. A teraz chápeme, čítame, že od 9. júna 2022 oni dekriminalizovali v Thajsku používanie, predaj, distribúciu, pestovanie, čokoľvek spojené s marihuanou, avšak ten obsah THC látky nesme presiahnuť 0,2%. Takže je to sranda, už vieme, už vieš aj ty, ale my si samozrejme nedáme, pretože my žijeme fit life. To bol deň, kedy sme si maximálne oddychli, načerpali energiu z dlhého letu a zajtra už ideme objavovať ostrov, berieme skúter a samozrejme ty ideš s nami. Toto je náš dnešný spoločník na cesty. Stále v Thajsku cesta veľmi zaujímavá. Ideme k vodopádu, takže uvidíme, či sa tam dostaneme. Takže tak, ako sme očakávali, sucho bez vody. Uvidíme, čo je tam. Je tam voda? Ani nie. Tak sme na mieste. Waterfall, ale trošku nám chýba voda. Bol to najbližšie vodopad k nám. To sme ho vidieť. Je tu ich oveľa viac na ostrove. Takže myslím si, že tie ďalšie budú oveľa krajšie. Aj s vodou dúfajme viac. Workout. Incline walk. Ale vody stále nič. Mysleli sme si, že sa vykúpeme vo vodopade, v studenej vode.
ale nevykúpeme sa vo vodopade. Je horúco, Jakubko, čo ideme? Ideme preč? Poď ešte aj vyššie? Ideme vyššie, poďte! A že tu sa dá ísť všade. Aha, tam je hike, tam je hike. Do každej strany hike. No takže sme znova na vodopade Wangsai. Teraz sme zistili, že toto je vlastne oficiálny vstup. To je všetko uvítanie, entrance 50 bátov. No takže stretli sme taký pár na ceste k vodopádu a povedali nám, že sa tam absolútne neoplatí ísť, pretože nie je tam žiadna voda. Takže povedali sme si, dobre, nejdeme. Dali sme si hike z tej druhej strany, z tej nesprávnej, ale aspoň máme za sebou nejaký ten šport. No a teraz už sa tešíme konečne do vody, lebo sme tak spotení, ale aspoň trošku vánok, takže fajn. No a ideme sa tu potom prejsť na druhú stranu. Sa dá prejsť na k tomuto ostrovu, takže to bude určite krásne, to vás zoberiem tiež s nami. Ako je odliv, tak sa dá vlastne prejsť, je to pláž Koma. Nefunguje. Zuzana je Rito. To je najhorší krém, nekupujte si ho. Ako sa volá? Malibu. Malibu. Malibu si nekupujte. Dobre, poďme sa prejsť. Už sa zmenšila voda, dá sa to kľudne prejsť. Ľudia už chodia, takže super, ideme na to. Do klubu 420, kde by mal byť ako výhľad na to, na vlastne to Koma, ten ostrov, kde sme teraz boli. No a je to veľmi zvláštny vstup, aj veľmi zvláštny, veľmi zvláštna cesta tu viedla, to keby som nakamerovala, tak ja som celý čas tak pojajkávala, pokričávala, lebo som sa bála. Tento klub je úžasný, pretože je tu 360 stupňov views around z hora úplne na to všetko vlastne, kde sme boli. Čiže tam sme vlastne prešli dnes, čo som ukazovala. A je tu strašne super vibe a je tu také to, že vlastne ľudia tak sedia a máte všade výhľad a je to krásne. Veľmi pekné. Takže ideme si vychutnať pri drinku tento západ slnka. Ty si taká krásna? Áno, ty si taká krásna. Vy tu máte takú pohodičku. Hej. Dobré ránko. Dobré ránko. Už je 6 hodín večer. Vstávame. Zdravíčko. Tak pozdravujeme zo 420 Kopangan klubu a veľmi tu odporúčame prísť, pretože máte tento nádherný výhľad na západ slnka, ktoré už bohužiaľ zapadá momentálne. Ale tak aspoň trošičku ešte z neho vám ukážeme. No a my si ideme dať samozrejme thajský pad thai. Ideme si to tu užiť večer a naspäť na náš apartman. Čau. Čau.